Jeden Tatra. Naše dve krásne dievčiny Viktória, dnešná meninová oslávenkyňa a Mirka dvíhajú 5 a 15, teda konkrétne Mirka má momentálne 15. To Vaholšov, kto získa 10 eur, kto získa od 3Dčka. Odovzdávať finančnú odmenu, ktorú venoval ABV Promotion. Zaujímavá zhoda náhod, pretože Otorkipík je v tejto chvíli úplne na začiatku, alebo teda úplne ako líder celého poradia. Konstantín Utrín, Petra, Radoslav Šelček je na treťom mieste, Konstantín Šelečka, Vladislav Šmatok 6, Indobomír Kudrš 7, Jaroslav Horvát 8, Vojtech Renko, opäť Ukrajinec, Vojtech Doboš 10, Alex Pavlov 11, Alexi Miroslav 12. Pozrime sa aj na ČZ.